OK, hádám a všichni počuji ti, takže jdeme na to. Máme tu losy. Ideme si otvoriť tento za 50 centov. Tak to vypadá. A otvoríme si tento druhý. Jsou to také isté za 50 centov. Taký menší opening, tak ideme. Prvé poličko. Najskôr si prečítame, čo tam je. Najdite tri rovnaké symboly sumy a vyhrajte príslušnú výhru. Najdite trikrát prasa a vyhrajte hlavnú výhru. Dobre, takže ideme. 5 eur. 1. 2 jednotky. A jedno prasa. V tomto vypadá, že nič asi nebudeme mať. Tak ideme do ďalšieho. Ano, som sa nemýlil. Začiatok 10 eur. Prasa. 2 eur. Dobre, zotriem to celé, aby sme si to pozerali. Tak je 10, 50, 2 prasa. Dobre, tak aj ani v tomto. Takže losy sú asi skem. Takže... Počkej, ja rád si takto toto robím. Si to musím takto celé spraviť, aby to moje obrúbe. No, takže... Takže nezabudujte dať like a odber. Takto vypadajú losy. Takto vypadajú. Keby som vyhral, tak mi povedzte. Ahojte, čaute.